A to míč máš? Jaj, to sú tie vaše malé európske. Život je úžasný nápad. Jajajaj. Ale nesmieš chcieť niečo chápať. Bez piatočky, svon kamión, zbierka krúzerov. Niekto žiť vie a niekto nie. Niekto to vie, len ja nie a nie a nie. Kto vie, či ma má niekto rád? Možno má nečaká na teba. Ako pako na doktora. Niekto ma musí mať rád. Vieš, koľko som mal v živote báb? Ale lásku žiadno. Z úst do úst píše láska, láske list. Hladká vôňou, aj keď má chuť hrísť. K láske jeden je málo, tak dvomi nás násobí. Čo je nám viac treba? Lásku. Tu sa na mňa podobá, začína ty celkom od znova. Všetko, čo som kedy mal, to som zratil pre No kam to bude, slečno? Neviem. Tu už neplatí nič, len prachy sú zbraň. Hej, tak vezmi svoj bič a vyčisti chrám. Len závisť, nenávisť, povedz, kadia mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež to srám, ale na duši. Len z výšky sa díváš, ak si náš Kristus Pán. Eva Vejmielková a Faľo Habera v hudobnom filme Fontána pre Zuzanu 2 v distribúcii spoločnosti Intersonic.